personalizované. Premium Business Club je aj výrazne personalizované. Je tam veľmi priamočiary aj individuálny prístup ku každému jednému členovi. Na každého jedného člena máme vytvorenú špeciálnu zložku, kde toho člena rozvíjame vo všetkých kľúčových oblastiach. Riešime a pomáhame mu pomocou coachingov, pomocou mentoringov, pomocou NLP techník. S pokorou som NLP Master, takisto Peťka je NLP Master, môj syn je NLP Practitioner, takže pomáhame ľuďom naozaj veľmi profesionálne. Takisto sa venujeme nutričnému poradenstvu, máme špecialistu na umelú inteligenciu, máme rôznych školiteľov na ďalšie témy, ako je osobnostný rozvoj, biznis, pasívny príjem, nehnuteľnosti a ďalšie kľúčové témy. S každým jedným členom, ktorý chce a potrebuje, sa vieme pozrieť na jeho biznis plán alebo investičný plán. Takisto dostáva tzv. Kryptoporadenstvo ohľadne kryptomien. No a môže si voliť, kedy čerpá tieto služby, či ich čerpá cez Zoomko, online alebo osobne a v akom rozsahu. Takže má tam tú skvelú slobodu, aby si to vedel zmanéžovať aj z pohľadu času a tým pádom je to pre neho veľmi, veľmi príjemné a natajmované, načasované tak, ako on potrebuje. Takže ten individuálny prístup doslova tých ľudí odstrelí vo všetkých kľúčových oblastiach o level, prípadne 2-3 vyššie.